Ak existuje niečo aspoň tak zrušujúce ako formuláre, sú to tabulky. Nie, nie všetky ženy, nelepte sa na mňa. Prosím, odložte vaše vagíny. Hovorím o tabulkách. To je dôležité. Viem, že nič vás na tomto svete nevzrušuje viac ako Excel. Ale skúste udržať aspoň ako také dekorum, pretože toto je dôležité. Stretneme sa po vystúpení. Dobre, poďme sa naučiť tabulky. V tomto videu ukážem taktiež jeden nástroj, ktorý mám teraz otvorený, codepen.io. Je to také interaktívne pieskovisko pre ľudí, ktorí si robia rôzne najčastejšie vizuálne frajerinky. Ja neviem, skúsim rozkliknúť, že čo je toto. Zaujímavé na týchto všetkých srandách je, že sú tvorené čisto pomocou webových technológií ako CSS3 a JavaScript a tak ďalej. No ale pointa tohoto nástroja je, že my sa tu môžeme hrajkať s HTML-kom a CSS-kom. Klikneme na New Pen a v tomto prípade napríklad ja nepotrebujem JavaScript, takže si ho odznačím a dostanem takýto editor na HTML, na CSS a táto biela plocha je vlastne ako keby browser. A ja nemusím písať žiaden doctype, žiaden metatag, nič. Ja vlastne vyplňam iba to vnútro body elementu, čiže ja môžem napísať, že ahoj a pravá strana spracuje a vykreslí mi môj HTML kód. S tým, že dole môžem písať CSS kód. Napríklad body elementu nastavíme nejaké farbičky, takú tmavo-šedú farbu textu, font family. Napríklad ďalšia sranda je, že môžem si pridať, naimportovať font family. Môžem spraviť, že import, respektíve naimportovať nejaký font z Google Web Fonts. A ja tam môžem dať adresu, prakticky takú istú, ako si píšeme do našich link elementov, na font typu Montserrat, ktorý si sem vložím. A môžem spraviť background celej stránky taký jemne šedý. A dáme nejaký padding 20 pixelový. A možno ten padding 20 pixelov po stranách, ale z vrchu nulový. OK, OK. A možno si ešte vysmooth fontujem font smoothing. Ak si všímate pravú stranu, tak postupne sa mi upravuje podľa toho, čo píšem do tejto ľavej strany. A napríklad tomu margin, napríklad tomu elementu H1 môžem pridať nejaký margin. Z vrchu žiadny, takto žiadny a v tomto prípade môžem pridať nejaký margin, napríklad margin bottom 20 pixelov. Jo, kvôli čomu tu však sme? Sme tu kvôli tabuľkám. Tabuľky sú table elementy. Pretože cez tabulky sa robia tabulky. TR. Tabulky zobrazujú dáta. Zobrazujú ich v riadkoch. Riadok sa volá row po anglicky. Riadok v tabulke sa volá table row. TR skrátenie je table row. Avšak ako som povedal, do tabulky dávame dáta. Dávame table data. Table data sú TD. Raz, TD 2. Pridám si ďalší TR. TD 3. TD 4. Takže TR a TD sú základné elementy tabulky. TR je riadok a doň dávame dáta. Avšak v tabulke prvý riadok často symbolizuje nejaký názov kategórie alebo nadpis. Je to header nejaký. Takže môžeme ho štýlovať iným spôsobom často. A často dokonca ho môžeme napísať v HTML-ku iným spôsobom. Konkrétne, ak berieme to, že toto TR je náš prvý riadok, tento tu, raz, dva budú naše nadpisy tabulky, tak môžeme použiť TH namiesto TD. TH, TH, TH a vidíme, že aj trošku ináč naštýlovaný sam od seba je tučným písmom napríklad. Rozdiel medzi TH a TD je podobný ako je napríklad rozdiel medzi H1 a P. Hej? H1 je určený na nadpisy, P je určený na odstavce. Header je určený na nadpis pre celý stĺpec, TD je iba hodnota, nejaký samotný obsah toho stĺpca. Čiže dáva zmysel pre nadpisy tabulky použiť TH. Nadpisy stĺpcov v tabulke. Aby to vyzeralo paddingovejšie, aby to vyzeralo tabulkovejšie, ja si pridám nejaké hodnoty do nášho CSS-ka. Elementom TH a TD pridám padding a pridám im border. Taký tmavo-šedý. Tak, teraz to vyzerá ako keby vyrábame nejakú vlajku prícku, alebo čo, anglickú. Prípadne, keby dáme border aj celomu table elementu, tak vyrábame okno, čo nejakí ožrania dali dokopy kvôli tým rozmerom. Dôvod, prečo je to takéto dvojito vyčiarkované, je atribút border collapse,
ktorý za normálnych okolností má hodnotu separate. To znamená, že všetky dva bordery, ktoré sa stretávajú, budú separate, budú oddelené od seba. Tým pádom sa vytvoria dvojité. Čírku tohto rozmedzia medzi bordermi môžeme kontrolovať pomocou border spacing. 10 pixelov bude znamenať 10 pixelov medzi tými bordermi. Avšak často, veľmi často, priam najčastejšie budeme chcieť tieto bordery zlúčiť do jedného. Vtedy spravíme border collapse, necháme ich skolabovať a vytvorí sa krásna tabulka, jednoduché, jednoité čiarky. Pri tabulkách každý jeden riadok by mal mať rovnaký počet elementov. Rovnaký počet buniek. Každý jeden stĺpec by mal mať rovnaký počet buniek a každý jeden riadok. Čiže, keby napríklad spravím TH3, lomeno TH. V tomto prípade sa mi to zobrazí a úplne v pohode, tak ako by som čakal. Ale tradičný refrén, nevieme, ako to bude fungovať v starých prehliadačoch a výječkách, to naozaj môže robiť bordel, môže vybuchnúť celú stránku a všetci zomrieme, hej. A dá sa však spraviť taká vec, a niekedy je to vyslovene to, čo potrebujeme, že môžeme natiahnuť bunku cez viacej stĺpcov. Napríklad túto bunku 4. A použijem na to atribút column span. Táto bunka bude spanovať, bude sa naťahovať cez dva kolumny, čiže cez dva stĺpce. A vidíme to tu. 4 zrazu má šírku na dva stĺpce, lebo spanuje dva coly. Rovnako na riadky funguje niečo podobné, a je to row span. Teraz raz spanuje dva riadky, hej? Čiže rows sú riadky, col, columns sú stĺpce. Toto znamená natiahni sa na dva riadky, colspan znamená natiahni sa na dva stĺpce. Dobre, dáme to preč. A poďme naplniť našu tabulku nejakými skutočnejšími dátami. Presnejšie, ja si sem nakopčím takúto tabulku, ktorú som si vyrobil už predtým. Je to tabulka, ktorá má 5 riadkov. 5 krát sa opakuje TR a každý z nich má 4 stĺpce. TH sme použili ako na nadpis tabulky, hej, titulok filmu, jeho žáner, jeho rok a koľko zarobil. Sú to filmy od režiséra Edgara Wrighta, Mr. Edgar Wright. Vidíme, že každý film, prvá hodnota prvého TD je na samostatnom riadku. A dúfam, že je to logické, mne to príde celkom logické, ale viem, že keď som prvýkrát ešte niekedy na škole dávno počul o TR a TD, prišlo mi to celkom divné a pomýlenia sa hodné, ale keď vezmeme, že proste TR je riadok a TD je dáta, je tá konkrétna bunka, tak si myslím, že sme doma. Takže ja neviem, zatiaľ vy si, ja to idem vyplniť, vy si zatiaľ hmkajte nejakú Benny Hill zvučku alebo čo. Teraz tu máme seriózne, normálne dáta v serióznej for reals bitches tabulke. Dobre, troška ju skrášlime, čo poviete. Nič nepoviete, lebo poviete, aj to nebudem počuť, lebo ja som ten, kto má mikrofón. I am Satan. Dobre, tabulka. Text v nej bude mať bielu farbu. Color white. Za to bude mať background nejaký. A ten background bude taký do modrá. Takýto. Border collapse je výborný, ale zároveň si pridáme border radius, aby sme ju troška zaoblili a skrášlili TH a TD. Dám im nejaký iný padding, možno taký trošku o niečo väčší padding. Jejo. Sobotná tabulka, vidím, že tu tieto rožky sa mi kazia. Nie sú zaoblené, a to kvôli tomu, že ja som zabudol vymazať tento border celej tabulke. Fuj, choď preč. A taktiež tento border, ktorý v skutočnosti chcem, aby mali iba na spodnom riadku nejaký border. Aby bol taký solidný a taký taktiež troška do šedomodrá. A teraz znovu vidíme, že ešte tuto nejaký ten posledný riadok mi tu kazí moju peknú oblosť. A to z toho dôvodu, že každý jeden TH a TD má svoj border, ale ja chcem tie TH a TD, ktoré spadajú pod posledný riadok, aby ho nemali. To znamená, že môžem spraviť TR, lebo to je riadok, last child, posledný riadok, a v ňom TD, ktoré spadajú doň. Čiže TD elementy, ktoré spadajú do posledného potomka tabulky typu TR, a ten bude mať border none. A vyzerá to celkom OK, naša tabulka. Save. Jedna vec, ktorú sme sa ešte nehrali v CSS-ku, je vertical align. Najprv, aby to bolo zrejme, ja si zoberiem TH a ešte trošku chcem naštilovať predtým. Predtým, ako ukážem vertical align, chcem trošku skrášliť náš nadpisy v tabulke. Nemusia byť
Nemusia byť na stred, môže byť takto vľavo, môže mať troška iný fond a možno by mohol byť taký tlstejší a je to celkom v pohode. Dobre, teraz iba pre tieto testovacie účely nastavím nejaký vysoký height, aby sa natiahla výška týchto buniek. Aby som mohol ukazovať vertical line, ktorý, ak ho nastavíme na hodnotu top, všimneme si, že bum, náš text vystúpal na vrch tabulky. Ak ho nastavím na middle, je v strede. Ak ho nastavím na bottom, zíde dole. Toto je spôsob, ktorým v tabuľkoidných bunkách môžeme meniť, kde sa nachádza text. Prípadne dokonca to funguje, keď si predstavíme, že by sme v texte mali vložený nejaký maličký obrázoček, nejakú ikonku maličku v texte, tak môžeme nastaviť vertical align na ten obrázok a on sa nejak zarovná voči tomu textu v riadku, buď k vrchu, buď k spodku, alebo na stred. Každopádne, ako býva zvykom, ak si na Mozilla Developer Networku pozriete niečo viacej od Vertical Align, tak sa môžete dočítať o nejakých ďalších hodnotách, ako sú super a text, bottom a konkrétne pixely môžete nastavovať. Dočítate sa ešte aj na akých elementoch a za akých okolností to funguje a kedy nie. Takže Mozilla Developer Network vysoko uznávaný a dôležitý zdroj informácií. Dobre, keby chceme mať väčšiu kontrolu nad tabuľkou, napríklad máme, že tabuľku s väčším počtom dát, možno by bolo lepšie štrukturovať si ju troška viacej, trošku presnejšie. A môžeme na to použiť pre tabuľky elementy t-head, t-body a t-foot. S tým, že napríklad toto konštituuje našu hlavičku. A celú hlavičku v tabuľke môžem obaliť do elementu t-head. Troška si to posunieme, tieto naše riadky a uzavriem t-head. To je hlavička tabulky. Analogicky k tomu T-body bude telo samotnej tabulky. To budú tie naše hlavné dáta. Uzavriem T-body a taktiež T-foot. A ja si pridám T-footer z toho dôvodu, aby som do ní pridal riadok. Tento riadok, aby som natiahol cez 4 stĺpce a doň si dám výslednú hodnotu zrátanú z týchto našich vecí, ktoré... z tých našich čísel, ktoré sme zarobili, a to je približne toľko to. A evidentne som spravil nejakú chybu a tá chyba je, že nie riadok má byť cez 4 stĺpce, on je sám od seba cez 4 stĺpce. Riadok musí obsahovať TD. V ňom sa nachádzajú samotné dáta a táto bunka bude cez 4 stĺpce a v nej bude samotné číslo. Dobre, a máme tu výsledok. S tým, že ja mu možno chcem dať také isté štýlovanie, ako som dal týmto TH. Čiže ja si pridám ešte T-foot a jeho TD elementy. Jop. A ešte do T-foot TD elementu spravím text align right. Wee. Tak. A takto sa robia a štýlujú tabulky. Very hot. Very hot. Brm.